Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videu. Dnes sa vám pokúsim ukázať to, ako funguje Photoshop. Konkrétne to, ako fungujú vrstvy a masky. Pretože pokiaľ chceme s fotografiou pracovať ďalej a zložitejšie, potrebujete vedieť, ako fungujú práve masky a ako fungujú vrstvy. Takže poďme hneď na to. Vrstvy jednotlivé vždycky nájdete tu. Môžete ich tam mať ako 1000, 2000, 3000, koľko chcete, záleží podľa toho, koľko ich potrebujete a koľko vám utiahne váš počítač. Takže ja mám túto vypnutú viditeľnosť. Viditeľnosť si zapínate týmto okom. Teraz tu, v tejto časti, mám to, akým módom je prelnutá vrstva, takže teraz je na normále a sila tej vrstvy. To nájdeme tu. Takisto je v českej verzii, nie je to nejak inak preskladané, takže vždycky, keď ja šiahnem niekde do toho Photoshopu, tak vždy to nájdete aj v tej českej verzii práve takto. Takže táto vrstva je na normálny mód prelnutia, k módum prelnutia sa dostaneme je trošku neskôr a sila tej vrstvy je na 100%. To znamená, že ja keď si tú silu stiahnem, pod tým je farebná fotografia. Keď si ju budem stiahovať, tak podľa tej sily tej vrstvy, tak tá vrstva pod ňou sa mi začína dostávať vlastne do toho výsledného efektu. Znamená, že keď ju stiahnem na nulu, takže vidím už len tú vrstvu, čo je pod ňou, a takýmto spôsobom si ja viem regulovať silu vrstiev. Dobre, ako to môžeme prakticky využiť vo fotke? Ďalší dôležitý nástroj sú masky. Masku zapínam tak, že si kliknem na túto ikonku Add Layer Mask a maska funguje tak, že pokiaľ tam ja vám ju zapnem celú, je teraz kompletne biela. Ja si vezmem nástroj buď to štetec, najviac sa používa nástroj štetec, dám nejaký väčší polomer a tam, kde ja budem kresliť čiernym, ako je to tu, tak sa mi vypína vlastne pôsobenie tej vrstvy tu vďaka tej maske. Takže ja takýmto spôsobom si to dokážem aj vymaskovať. Ten štetec si samozrejme môžem nastaviť rôzne. Dám si jemnejší prechod, tak už vidím, že tie okraje nie sú také tvrdé ako napríklad tu. Takže takýmto spôsobom sa dajú robiť lokálne desaturácie, prípadne niečo ďalšie, ale lokálne desaturácie by som nedoporučoval robiť, pretože to vyzerá zle. Takto fungujú masky teda. Túto štetcom ja do nich kreslím, ten štetec si samozrejme môžem dať na menšiu silu a už ten efekt nie je taký vysoký. Musel by som viackrát prejsť po jednom mieste, aby som vlastne dostal tú silu toho efektu na tú masku, aby sa mi to vlastne vykrylo. Prakticky tú masku vypnem, respektíve ju zmažem. Prakticky sa to využíva tak, že ja si vezmem štetec, dám si nejaký mäkší, nikdy to nemám na 100%, pokiaľ nechcem urobiť nejakú presnú a tenkú lajnu, ale to je málo kedy. Vždy to mám viac na nule a polomer štetca si nastavujem taký, ako potrebujem. Silu taktiež málo kedy sa stáva, že mám na 100%, vždy tam je skôr menej, používam od tých 10 do tých 30%. Takže keď ja si zapnem vrstvu, vezmem si štetec, som v maske, teraz kreslím vo vrstve, teraz kreslím v maske. Vždycky je tam to označenie, to na ktorej maske ste, prípadne na ktorej vrstve ste. Či kreslíte do obrázku, alebo kreslíte do masky. Pokiaľ kreslíte do masky, môžete do nej zasávať buď to bielou, alebo čiernou, prípadne všetkými odtieňmi, čo sú medzi tým. Takže poďme na to. Ja teraz skúsim vyfarbiť oči aj nejako. Takže jedno, druhé, a to len vďaka maske.
Takýmto jednoduchým trikom sa to dá urobiť. Samozrejme, ako môžem si to zväčšiť. A dôležitá klávesová skratka je X, tým si prepínate štetec, takže teraz je v bielom móde, tak to znamená, že tam, kde je čierne, tak ja si to zase odmazávam. A pôsobí mi len tá vrchná vrstva. Áno, takýmto spôsobom sa dá urobiť takýto, nazvime to hnus, tá úprava samozrejme. Dobre, ďalšou veľmi dôležitou vecou sú masky úprav. Ako všetci vieme, vo fotografii upravujeme krivky, kontrast, jasy a tak ďalej a tak ďalej. Tie všetky nástroje máme tu. Ja nepotrebujem si urobiť ďalší obrázok a nastavovať to na tom, aby som mohol niečo podobné robiť. Stačí mi to, že si vezmem masku úprav, napríklad krivky. Praktický príklad, potrebujem presvetliť oči. Tak ja si vezmem nejaký nástroj, ktorý dokáže zosvetliť tú fotografiu. Môže to byť levels. Takže si to trošičku presvetlím. Vrstvu si invertujem, proste ju potrebujem dať do čiernej, masku. Klávesová skratka Ctrl-I mi to prehodí a ja si vezmem biely štetec a tie oči takýmto spôsobom jemným štetcom, vidíte, sila je 25%, okraje sú jemné, aby ten prechod bol čo najplynulejší, presvetlím, aby to vyzeralo prirodzene. Znamená, že mám presvetlené oči. Veľmi jednoduché. Dobre, ja to zmažem. Na oči alebo kruhové predmety, ktoré potrebujem zjasniť, sa dá použiť ešte potom gradient. To vám ukážem teraz. Vezmem zase krivky. Tie masky nájdete aj tu. To isté, ako keby som išiel sem, klikol na levels, na krivky. Trošičku to presvetlím, zase si to invertujem a teraz zase vezmem gradient, ale gradient nie je tento, mi spraví toto, ale ja si vezmem kruhový a normálne od oka potiahnem tú linku, ale je treba si dávať pozor, ako to nastavenie bielej a čiernej máte, lebo teraz som presvetlil všetko ostatné okrem oka, takže ja si to prehodím a urobím to zase. Takže oko je presvetlené a teraz potrebujem presvetliť ďalšie oko. Keby som to urobil hneď na ďalšom oku, tak sa mi už to nastavenie z tohto tu oka zmaže. To znamená, ja si to potrebujem zduplikovať. Skratka Ctrl-J, zduplikovala sa mi vrstva a v rovnakej sile to urobím aj na druhom oku. To znamená, že teraz ja mám oči presvetlené. Dobre, fajn. To by bolo. Tak sa dá pracovať s tými nástrojmi. Môžeme si dať Hue Saturation, stiahnem lokálne, napríklad potrebujem stiahnuť červenú. Takže ja si vyberiem červenú, zoberiem si kvapátko, kliknem na ten odtieň červenej, ktorý chcem lokálne stiahnuť saturáciu a stiahnem tú saturáciu. Lenže tá červená je aj v tej pleťovke. Nie je tak moc ako na tých perách, ale je tam. Takže ja si to zase invertujem. Vezmem si štetec a bielým štetcom, zase mám tu čierny, takže X-kom to prehodím, bielým štetcom desaturujem červenú. Takýmto spôsobom sa dajú presvetliť zuby, presvetliť oči, presvetliť zuby, vytiahnuť nejaké utopené tiene a tak ďalej a tak ďalej. Všetko je o lokálnych úpravách na tej fotografii. To by sme mali asi tie fungovanie masiek a vrstiev. Vrstvy už vieme, ako fungujú, ale teraz ideme ďalej. Znamená, že ja si to zmažem a asi otvorím inú fotografiu, napríklad túto. Ona je už síce upravená, ale to nevadí. Aspoň to bude lepšie vidieť. Si otvorím túto fotku. No. A módmi prelnutia jednotlivých vrstiev, to je táto rolovacia kolónka, si môžem nastavovať
lokálne taktiež ako mód prelnutia jednotlivých vrstiev. To znamená, že ja si napríklad potrebujem vytiahnuť tú pleťovku alebo potrebujem to, aby mala presvetlenú tvár. Tak ja môžem ísť do kanálov. Mám tu červený kanál, zelený kanál a modrý kanál. Na červenom kanáli vidím, že tá pleť je veľmi svetlá. To znamená, ja to môžem využiť. Označím si to, len tento kanál, Ctrl+C a vložím ho ako vrstvu nad túto fotografiu. Teraz som to neoznačil, neviem prečo. No, poďme. Ctrl+C Ctrl+V, no, tak mi to teraz neoznačuje, ja to urobím jednoduchšie. Skopírujem si to, otvorím si nový dokument, vložím si to tam. Teraz tu mám len ten kanál, ktorý si vložím sem a neviem prečo mi ho sem nevkladá. Asi pretože som označený tak. No, už ho tu mám, výborne. Nevložilo mi to preto, lebo som mal označený len ten červený kanál a potrebujem mať označené všetky kanály a potom mi je ten Photoshop schopný vložiť tu ten kanál do vrstvy. No a teraz ja tými jednotlivými módmi prelnutia môžem robiť to, že si nastavujem buď to niečo stmavím, niečo si presvetlím, niečo zase stmavím, zvýšim kontrast a tak ďalej. Najdôležitejšie sú tieto vrstvy. Multiply, respektíve v českom Photoshope násobit. Je to veľmi tmavé. Je to veľmi silný efekt a Multiply robí to, že keď sa pozrieme na tú masku, tak ono všetko, to čo je, keď máte na fotografii úplne bielu, tak ju nechá tak, v podstate ju vymaže. Alebo spriesvitní, spriehľadní ju a berie len to, čo je pod ňou. Všetko, čo je tmavšie ako biela, tak stmaví. A stmaví to v takej sile, ako čierne to moc je. To znamená, že oči to úplne ako tú zreničku, to úplne stmaví tú pleť. To stmaví len trošku, ale stmaví to tieto tmavšie veci, ako sú tieto tiene medzi vlasmi, obočie, oči. Takže si to hodím na Multiply a silou toho módu prelnutia si to môžem pekne doladiť. A už tá fotografia vyzerá zaujímavejšie, tá pleťovka je vytiahnutá, ten portrét je, tá fotka je viac upätá na ten portrét. Dobre, poďme ďalej. Ďalší mód prelnutia je, ktorý sa veľmi často používa, je Softlight. Softlight robí to, že máte neutrálnu šedú, to je v podstate presný stred medzi čiernou a bielou. A to, čo je neutrálne šedé, to nechá tak, s tým sa nedieje nič, ale to, čo je svetlejšie, ako je neutrálna šedá, teda odtiene bielej, tak tie ešte presvetlí a všetko to, čo je tmavšie ako neutrálna šedá, tak to stmaví. V podstate overlay, Softlight je mäkké svetlo, overlay urobí to isté, čo Softlight, akurát, že ten efekt je agresívnejší. A ja si zase praktické využitie nastavím si Softlight, zvýši sa mi tým kontrast a opäť ja si to tou silou môžem doladiť. Poďme ďalej. Ďalší mód prelnutia, ktorý sa používa veľmi často, je Luminosity. To je vlastne presný opak Multiply, ono to presvetlí. A to je taktiež veľmi silný efekt. Keď potrebujeme vyťahnuť nejaké utopené tiene, fotku, ako tak zjemniť, dať jej ten nádych dokreslená, alebo je desaturovaný, tak sa práve na to používa ten mód prelnutia Luminosity. Ďalšou veľmi dôležitou vecou, čo sa používa, je color.
color berie len farby, ale kontrasty necháva. To znamená, že ja keď si urobím napríklad takto. Color sa používa aj napríklad, potrebujem doladiť pleťovku. Tak si urobím novú vrstvu, ktorú prelnem na mod color. Vezmem si odtieň kvapátkom, tu, tento. A ja teraz štepcom si dať trošičku vyššiu silu. Začnem malovať do tej novej vrstvy. A ono mi berie zase len tú farebnú zložku, len farbu, ale kontrasty a jasy tam necháva, samozrejme aj tú štruktúru. To znamená, že keď si to prepnem na normál, tak ako je tu machula, ktorú ja potrebujem, ale keďže je to v položke mod prelnutia color, tak to už vyzerá o niečo lepšie. Takže takto sa používajú módy prelnutia, masky a vrstvy. Dobre, teraz vám môžem ukázať to, ako túto fotku zvýrazniť. Ona už zvýraznená je, už prešla tou úpravou, takže tá úprava bude ešte znateľnejšia. Takže poďme na to. To si zavriem. Označím si ju, otvorím si nové okno, vezmem si nie RGB color, ale vezmem si cmik. Ten si tam vložím. Beriem si žltý kanál, ten je ďaleko zaujímavejší ako na takéto prelínanie vrstiev ako v tom RGB kanáli. Si ho tam kľudne vložím. Môžem si ho tam vložiť dvakrát. Vezmem si červený. Vložím a ten modrý. Čo s tým môžeme urobiť? Si to povypínam, aby ste to videli. Tento je modrý. Logicky z toho vyplýva, že modrý. Je to modrý kanál, ale keď sa na neho pozriem, pleť je veľmi svetlá, čo je fajn, ja ju môžem vyťahnuť pomocou módu prelnutia multiply. Je to moc silné, tak si to stiahnem. Tak nejak by to mohlo byť. Prehodím pod to, aby som videl ten efekt. Zase som v tom modrom, tú pleť chcem ešte presvetliť. Alebo zvýrazniť. Tak ja to prelnem na soft light, presvetlil som si trošičku tú pleťovku. Asi je to dosť silné, tak to stiahnem. Som v tej červenej, vidím, že tá červená je naozaj výrazná a je taká, tento kanál je taký najnormálnejší, tak ja ho prelnem na soft light a doladím si s ním výsledný kontrast. Opäť to môžem stiahnuť. To je najzaujímavejší, tak ja to môžem stmaviť. Pomocou multiply, zase je to moc silné, tak to stiahujem. A máme tu posledný, ten môžem prelnúť na to luminozity, nech mi to vyťahne trošičku tie tiene. Nech to nie je také celé také tmavé a pochmúrne. Dobre, všetky tieto vrstvy máme prelnuté. Výsledná fotka vyzerá takto. Keď zmixujeme vlastne všetky tie kanály, čo sme tam dali, respektíve vrstvy, teraz sú tu už vrstvy, už to nie sú kanály, a lenže vidím, ako tá fotka je taká ako strašne desaturovaná. Takže ja si zduplikujem pôvodnú fotografiu, dám ju pred mne a prelnem ju na color, ono mi to vezme tie farby, ale kontrasty nechá z toho pôvodného. Takže takýmto spôsobom sa dá tá fotka upravovať veľmi jednoducho, veľmi rýchlo, dajú sa tam robiť lokálne úpravy a keď pochopíte princíp fungovania toho Photoshopu, ktorý je pomerne jednoduchý, tak už urobíte viac menej akúkoľvek úpravu a dá sa s tým robiť čokoľvek. Pochopíte potom ďalšie triky, nájdete svoje spôsoby, svoje postupy a takýmto spôsobom sa dopracujete k tomu, že vaša úprava fotografií bude špecifická. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, môžete ma podporiť lajkom, vzdielaním, prípadne komentárom. Tak ďakujem, ahojte.